Takže tento sen vysnívala teda moja veľmi dobrá kamarátka Erika. Vysnívala ho kvôli tomu, pretože sme si životom dosť už vytrpeli, čo sa týka Alexa. Takže dá sa povedať, od jeho narodenia sme nezažili nič dobré, takže kvôli tomu sa obrátila teda na modré z neba. Čo znamená, že ste nič dobré nezažili? Začalo sa to všetko tým, ako malý Alex ochorel, ako sa zistila teda onkologická choroba. Takže od 18 mesiacov a trvá to do dnes a tie diagnózy pribúdajú. Takže ja sama som tiež chorá na cukrovku a čo sa týka nášho osobného života, to tiež nie je Bohu je čo. Alexov otec vás opustil? Ako sa to dá vôbec zvládať mladá matka vlastne s vážnou diagnózou plus ešte synček, ktorý má ešte horšiu diagnózu? Tak určite je to ťažké. Je to ťažké, ale na druhej strane mám v sebe dosť optimizmu a vlastne ma to posúva. To ma tak drží a posúva ďalej, že stalo sa, áno, že nás opustil, z bytu sme museli odísť preč. Nasťahovala som sa k našim rodičom naspäť, pretože iné východisko nebolo. Nie som tak zabezpečená ani finančne a proste nevedela by som poskytnúť Alexovi ten domov, ktorý mal. Takže som sa musela vrátiť naspäť k rodičom. No a on vlastne žije si svoj život a dá sa povedať, že o malého staranie je strašne na nízkom bode. Proste málo kedy nezdvihne ani telefón, proste by sa opýtal, že ako sa malý má. Aké bolo to prvé stretnutie, tie prvé motýliky v bruchu, skúste popísať? No, bolo to stretnutie s mojou obľúbenou herečkou z nášho obľúbeného seriálu. Bolo to neskutočné proste pocity, ktoré sa v tom momente určite vyjadriť nedali, pretože kým to človeku tak preblesne hlavou a kým si fakt uvedomí, že v skutočnosti je s ktorou sa tak túžila som sa s ňou teda stretnúť. No, tie pocity prichádzali postupne, ale ten prvý dojem z nej bol neskutočne dobrý, proste úplne prirodzená a žiadne tie hviezdne maniere, ktoré proste tieto herečky aj zvyknú mávať. Úplne akože veľmi dobrý pocit. Vidíte aj nejaké také spoločné črty medzi vami? Takže spoločné črty. Myslím, že to, čo mňa spojilo teda s ňou, dá sa povedať, bolo to, čo sme začali pozerať, bol práve ten seriál, ktorý ma hneď dostal tým, že sa jedná takisto o onkologického chlapčeka. A ten podobný príbeh môjmu proste, že takisto sama na výchovu toho dieťatka a popri tom ťažké zdravotné problémy. Takže práve to bolo prvým bodom, takým štartovacím, ktorým som teda ten seriál začala pozerať. A teraz sme doslova obidvaja s Alexkom do ňoho zažratí, pretože on má svojho obľúbeného Monura a ja teda Šeherezádu. Ale ako fakt prvý dojem z nej bol veľmi dobrý, takže som strašne rada, že sa nám to teraz splnilo, že som sa s ňou mohla stretnúť. Čakali ste, že tento sen bude vysnívaný práve od vašej najlepšej kamarátky? Nie. Mala som vytipovaných pár ľudí, bola medzi nimi ona a bol to môj brat. No ale ako je pravda, sme sa to dozvedeli až v Turecku, práve keď aj ona tam s nami bola, takže ale určite som šťastná, že takú kamarátku mám.